Takže ideme vyhodiť do papierníctva. Dobrý. Takže počkaj, chyť. Otváraj hrátka, okej. Daj potom na prsty. Čau, Marek. Neotváraš. Náš Beard otvára dvere. Komplikované pre ňoho. Pozrite, ako to otvára. Je to majster. Ty si majster. Veď my tak on ste dobrý, aj tak môžeme kľúčiť dať znovu za jedno. Okay? Čakaj, my poďme. Ja takto vezmem. Takto. Do modrého, nie? Ja mám to krabicu zase. Hej, ja toto musím jebnúť tam. Odpadky! Rozhadzuje odpadky! Počkaj, chyťte to. Čuj, to bol krásne. Choď, no. Čakaj, Mazarek. Vybežte. Ja počkám. Ľubo, chceš si istí? Nie. Dobre. Má to je potom ide. Lebo to dajem. Sorry. Hodec na mňa. Dobre. Nerób. Čo, Majka?